Stalo sa už peknou tradíciou, že raz do roka sa priestory Národného domu Martinského divadla zaplnia obetavými a empatickými ľuďmi, ktorí svoj život zasvetili pomoci iným. Reč je o pracovníkoch v oblasti poskytovania sociálnych služieb celého Žilinského kraja, ktorým každoročne vzdáva hold, úctu a vďaku Žilinský samosprávny kraj na čele s predsedníčkou Erikou Jurinovou. Každý jeden sociálny pracovník je pre nás vzácny, možno aj preto, že si uvedomujeme, aká je demografia nielen na Slovensku, ale aj na Žilinskom kraji. Sme síce najväčšími poskytovateľmi sociálnych služieb, ale naozaj tá starostlivosť o sociálnych pracovníkov musí byť adekvátna. Ono sa hovorí, že práve tí sociálni pracovníci sú tie celebrity. No je to tak. A pociťujeme to čím ďalej tým viac, lebo naozaj mladí ľudia sa ťažko zžívajú s takýmto náročným povolaním, takže gro našich sociálnych pracovníkov sú celebritami aj v tom zmysle, že sú ochotní pracovať s tými najvzácnejšími skupinami obyvateľov, starými, chorými, nevládnymi. Musím naozaj povedať, že je to veľká srdcová záležitosť, čo sa týka oceňovania zamestnancov v sociálnych službách, pretože aj to morálne ocenenie je veľmi dôležité. My sa voláme vlastne strieborná ekonomika. A je to o tom, že možno, že je strieborná, nie je zlatá. Naozaj tých peňazí sa nám nedostáva dostatočne, preto aj toto je forma takého ocenenia, aby ľudia u nás pracovali radi, s láskou a aby naozaj zo seba dali všetko, čo odkázaní potrebujú a očakávajú. A náš kraj má na takýchto ľudí naozaj šťastie, lebo na šťastie stále je množstvo tých, ktorí si zaslúžia vystúpiť z toho tieňa každodenných povinností, radostí a starostí, postaviť sa na pódium a pred zrakmi iných si prevziať zaslúžené ocenenia za úžasnú prácu v prospech iných. Prvá bude ocenená magistra Lenka Vrtílková. Pracuje v Centre sociálnych služieb Harmónia v Žiline ako sociálna pracovníčka. Magistra Helena Blašková pracuje v Centre sociálnych služieb Horný Turiec v Turčianskych Tepliciach už neuveriteľných 31 rokov ako sociálny pracovník a počas tejto doby sa stala nenahraditeľnou súčasťou tímu a pilierom sociálnych služieb. Každý človek potrebuje ocenenie, samozrejme to finančné je dôležité, ale aj tú morálnu vďaku, takú podporu im odovzdať si myslím, že je pre každého cenné. Celkovo bolo ocenených 51 vzácnych ľudí z celého kraja, pričom aj v našom meste pracuje mnoho obetavých a láskavých sociálnych pracovníkov. Z rúk županky Eriky Jurinovej si zaslúžené uznanie a ocenenie odnieslo celkom 6 pracovníkov zo 6 zariadení sociálnych služieb pôsobiacich v Martine. Viac sa tomuto vzácnemu podujatiu a ešte vzácnejším ľuďom budeme venovať v piatok v našej reportáži týždňa.